Angelika má dnes dve krásne deti. Tesne po odchode z detského domova prijala do starostlivosti dcéru svojej sestry, Jazmínku. Čoskoro potom k Jazmínke pribudol aj braček Lukáško. Krátko po jeho narodení ich však Lukáškov otec opustil. Deti v núdzi musí byť vidieť. Angelika sa dostala do ťažkej situácie, ktorú by bez pomoci nemala šancu zvládnuť. Bývajú v starom domčeku, ktorého podmienky neboli úplne ideálnym a bezpečným miestom na výchovu dvoch malých detí. Aj vďaka vašim príspevkom do zbierky Deti v núdzi musí byť vidieť, máme možnosť ju dlhodobo sprevádzať. Dnes má šancu oprieť sa o sociálnych pracovníkov, s ktorými sa stretáva intenzívne a pravidelne. Usmievať si sú ako moja rodina. Mám ich rada. Pomohli potravinami, oblečenými pre deti, aj pre mňa. Zrealizovala sa rekonštrukcia detskej izby, zabezpečil sa nový nábytok a dnes to v detskej izbe vyzerá radostnejšie. Skrinku máme novú, posteľ, vymalované scény. Deti začali chodiť do škôlky, čo Angelike otvára možnosť zamestnať sa a dopriať svojim deťom to, čo si každé dieťa zaslúži. Ďakujeme za vašu pomoc a pomáhajme spolu aj naďalej, lebo rodín ako je táto je na Slovensku stále viac. Deti v núdzi musí byť vidieť. Pomôžte im na usmev.sk/podporte. Ďakujeme.